základňou dnešného videa. Dneska si zahráme znova Grow Garden a ideme sa pokúsiť prestavať tú moju záhradku. Upratať. Jak som v minulom dieli vám hovoril. Za 25 lajkov. Tie lajky som vám odpustil. Lebo ste pekní. Lebo keď som videl zliadnutia na jednom šorte, tak som si povedal, že musím natočiť ten diel. Takže ideme to poupratovať. Že... Tak ja tam kúpil skoro všetky. Dobre. Ja už idem. Čau. Čau. Kapos odchádza domu. Porobko odchádza. Povopko. Can't move, ale musím s tým hýbať. Ja idem prerobiť moju záhradku. Toto jablko dáme... Musíš ešte naliať vodu, ok? No, Tam. sem. Sem do kúpeľne. Jahody tam necháme. Čo tu ešte je? To jablko tam musím prehodiť. Už som. A to... Ten melón však môžem sklidiť. Počkaj. Je všetky veci vlastne. Tu je silinko. No čo? A idem toto predať. Na čo ľudí? Tak Točím video. Takže poďme to sklidiť. Toto je aké? Bambu. A ja nechcem rotovať s tým. Ne? Žiadne hento. Bambu. Dole chcem ísť. Hej. Vážne mi robí problém sklidiť pár bambusov. Hej! Nášho chlapca zastal youtuber. Spadla mi semienko, ale mám hlas. Ktorý bude populárny. A bude lepší než v Alkane. To je chlopatá opica. Bude lepšie než deska 5 na 5, chopač. Poď. Tam. Má vystrojiť. Tu pri dvere. Tak čau. Ale nemyslím tieto dvere, chodbové. Ja točím. Tak, poď. Počkajte chvíľku. Idem vystrojiť porobka. Tak sa vám ozvem. Už som ho vystrojil, takže môžeme pokračovať. Ešte nám chýbajú 2 minúty 40 sekúnd. Kým sa na to môžeme otvoriť vajco Legendary. A čo tu máme ešte prehodiť? Ideme pozrieť seedy. Typci tu majú poradné jablka. Jablko tam je. Moc ticho. Jau. Je tu zima. To som tam mohol nechať tie bambusy. Sú bambusy? Hej, ale typek, pozrite, mám tu typečka. Asi má rád moju záhľadku. Hej. Ja si pozerám naše fanúkov. A možno to je taký youtuber. Alebo ste byť v videu.
Škoda, že nemám blesky teraz, by som mal tak rád šokované mango. A ja škoda, že Sypána, to by bolo super. Alebo keby mi vypadlo z maga semianko, by som sa posral. Mňa už 3 vypadli. A potom toto je posledné video. A ďalšie video natočím možno ešte dneska vyjde ďalšie. No ešte veľa. Jedno. Alebo Zajtra v piatok. V piatok vyjde. V piatok vyjde ďalšie video. Nie, možno zajtra. A musím ísť predať. Zajtra nevyjde. Zajtra nevyjde brat. Poď ma volať. Nebudem to. Misko, zajtra video nevyjde. Takže si zle hovoril. Lebo zajtra mám na práci iné veci. Dneska som mal natočací deň. Takže dneska vyšla dosť videí. Nemalo dneska vyjsť to video, ale... Toto video som nemal v pláne. Ale... A teraz to je. Cez letné prázdniny očakávajte. Možno dám jeden edit. Michal, ty vieš, ako sa robia? Skúsiť môžem. Tak ideme otvoriť Legendary vajco. Čo im padne? Prosím, nech to je to najlepšie, prosím, prosím, prosím. A čo to je? Opica to. Sea otter. To je opica. To je niečo morské. No počka, si jedného petika stiahnem. Takže tohto. Ja ťa chcem pick up. Ešte natočíme Sea otter. I 2 videa, 3 alebo 1 a budeme končiť. Maťo, ty ani nevieš, aké mám plány. Čekám. Maťo, nevieš ani, aké mám plány a už hovoríš. Takže možno No, zajtra, poďme skúsiť dať niečo tomuto. možno aj zajtra vyjde video. Že je brácho. V piatok. Tak piatok. Možno zajtra o 1 ráno. Michal, ja tu mám len 2 papriky. Brácho, ja tu mám len 2 papriky. 9 kg a mám tam 11 kg. Ja tak mám 3. Prepačte, omlúvam sa. Čakajte, ja tu pozbieram pollinated. Môj kapuš, kamarát, on má
YouTube kanál Desko 515 a on začal shortami. A hneď mal 2 odoberateľi za týždeň. Ale ja chcem to mať ťažšie. Začnem videami. A pokiaľ by ste chceli vedieť, tak on tiež natáča Grow Garden. A nenatáča iné hry. A v piatok vyjde video z Rivals. By malo. Ale to môžeme dať v tej čele. Všetky pollinated. Takže ideme. Brácho, poď sa ku mne pozri. Nepozri, čo je sídok, brácho. No je to dobrý. Žavot je taký malý, pekný. Sa uklikam k smrti. Môžeme ísť spätky na záhradu. Čakať, kým nám tu zase sa na ferme pollinated. Že tu by mohli byť, to bolo zlaté. Že tu máme pollinated, tu máme pollinated. Dáte, jeden. Pollinated.